Dobrý večer, Štefán Žilka, agentura SITA. Chcem sa spýtať pána Chovanca, koľko máte alternatív na zloženie obrany po absencii zraneného stopera Niňaja. Ďakujem. Tak alternácie máme, vychádzajúce z kádra. A myslím, že s tým si poradíme, že máme v tom nejaký zásadný problém. Protože bránění nám chýbá už dlhší čas. Měl velkou zpočet. Na pana trenera mám otázku. Či má v hlavě takovou zostavu, která by byla ideálna na tento zápas zakrajší? Na to skoro je skutečně děsivé. Zajtra treba už skutečně dát nějaký gol, aj nějaký bod získat, aby slovo nedopadil horšie, pokud treba, aby Peter získal skupinový fáze jeden bod, zatiaľ nemá nič, čiže či ozaj s takým prevzatím nastúpite na ten zápas, aby ste to prerobili tú zlú sériu a zmenili troška históriu vo vašom prospechu. Ďakujem. Tak je to jeden samozrejme z cieľov, ktorý chceme naplniť, ale máme problémy, samozrejme, keď sa dostaneme na začiatok vašej otázky, že optimálna, tak bohužiaľ tá optimálna zostava, alebo tá predstava, ktorú mám, sa nedarí naplniť, že chýbajú hráči zranení, takže v tomto smere máme deficit, ale nič nám asi nebude brániť tomu, aby sme boli úspešní, alebo chceme byť úspešní, tak aby sme konečne doma zvíťazili a aj keď proti nám stojí veľmi silný super, máme k tomu rešpekt. Na druhou stranu zase sa nám vrátili naši reprezentanti Peltier a Schumach, ktorí by mali zlepšiť našu kvalitu smerom dopredu. Ďakujem. Vlado Pančík, Slovenský rozhlas. Pozdravujem, pán trenér. Ja mám dve otázky. Naznačili ste tie zdravotné problémy. Vedeme, aký bol stav 2 dní dozadu, tak skúsme to zaktualizovať, ako to momentálne vyzerá. A druhá otázka. Vy ste neboli pri tom prvom meraní síl, keď Slovan dostal 5 od Young Boys Bern. Určite ste ale ten zápas videli, tak aký dojem to na vás zanechalo? A či aj v kontexte toho, že tu není Umelka, pravdepodobne bude aj ťažký terén, čakáte niečo úplne odlišné? Tak zranení hráči nám zostávajú v podstate nemenití. Sú dlhodobo zranení, jak Lásik, taký Niňaj. Mám radosť toho, že Schumach sa vrátil s ľahším poranením, ale to sa podarilo dať dohromady, takže by mal byť v dispozícii. To samé platí o Lestrovi, Peltierovi. A čo sa týka zápasu v Berne, tak to som videl. Videl som video z tohoto zápasu. Tak myslím, že Slovanu nevyšiel vstup do stretnutia, hrali otvorenú partiu a nedokázali udržať koncentráciu celý zápas, a keď mali trošku smoly, dá sa povedať, že stav 1-0 Juro Halena nastrelil tyč. Na ten zápas by bol trošku dramatickejší, ale dopustili sa v podstate obrana sa dopustila dosť chýb triviálnych a z toho inkasovali jednoduché góly. A potom stav bol aj ten hrozný výsledok 0-5, takže pre nás určite Memento je kvalita supera, ktorá je bez zesporu, ktorý hrá agresívny futbal, tvrdý forechecking, celoplošný forechecking. Takže s tým je potreba, aby sme sa vyrovnali a to ja musel vyžadujem, dá sa povedať, od príchodu svojho sem. Niekedy sa nám to darí viacej, niekedy vôbec. Takže ja verím tomu, že musel k tomu pristúpiť daleko, daleko zodpovednejšie a že sa nám podarí eliminovať supera v týchto jeho činnostiach. A my smerom dopredu budeme nebezpečnejší a razantnejší v zakončení. Nech sa páči, Marek Svantek. Otázka na trénera. Bavili sme sa na poslednej tlačovke o tom, že to už to má krivkajúcu tendenciu, jeden zápas fajn a ďalší slabšie. Takže pomiave by bolo asi vhodné, aby tá krivka opäť išla hore, ale aká je vaša možno taktika pri príprave a mužstva na zápas, pretože je to už teraz veľmi aj o psychike. Ste zástancom toho, že ukazujete hráčom tabuľku, kde Slovan nemá žiaden bod, žiaden vsietený gól, alebo tieto veci radšej dávate bokom a snažíte sa ich uvoľniť? Ja myslím, že to je potreba im ukazovať, že hráči to samotne vedia sami. A sami vedia aj tej kolísavej výkonnosti a sú si vedomí toho. Bohužiaľ máme problém s tým, že sa nám nedali stabilizovať a zostáva aj stále ovplyvňovaná tými vlivmi, to nám chýbajú hráči. Keď už to trošku ide, tak nám odchádzajú z reprezentáciou, potom návraty, zranenie hráčov, takže tie zmeny sú v tomto období sú aj pre mňa veľmi citlivé a ťažké. Kristián, nie si tradičným strelcom, ale už párkrát si teda dokázal, že vieš dať gól, možno zajtra?
Tak verím v to, že sa mi to podarí, že by si to privolali a budem len rád, keď skórujem ako prvý. Ak môžem pokračovať s otázkou na Kristiána. V podstate v kabine to určite nemáte jednoduché, zvlášť po tej prehre s Mijavou. Tak akým spôsobom ste si snažili urobiť si dobrú náladu pred týmto duelom, aby sa v podstate stále pred zápasom s Bernom neskloňovala tá ligová prehra? Tak dôležité je zabudnúť to, čo bolo, zahodiť to za hlavu, aby proste nevyšlo to podľa našich predstav. Teraz vždy treba pozerať dopredu pozitívne, nezaoberať sa tým, čo bolo. A teraz nás čaká najbližší zápas s Bernom. Treba do toho dať všetko. Hráme ako posledný ten zápas v Európskej líge na domácom ihrisku a potrebujeme už uhrať dobrý výsledok, ktorý by potešil našich fanúšikov. Mám tiež otázku na Kristiána. V prvom zápase pán tréner povedal, že ste nevyšiel vám úvod do zápasu, obrana robila veľké chyby. Čo treba zmeniť v obrane, ako treba hrať na domácom ihrisku proti Bernu, aby to opäť nebolo o debakli a opäť to nebolo o chybách v obrane. Ďakujem. Tak to v tom prvom zápase v Berne vybehli domáci na nás. Vlastne s výhodou aj toho umelého trávnika, na ktorý ne, že neboli pripravení, ale proste sme na to nezareagovali tak, ako sme mali a zaskočili nás trocha, no a potom sa to viezlo. Nedali sme kontaktný gól, no a vlastne potom sa tam kopili chyby, ktoré prichádzali postupne a sme odchádzali v koncentrácii a to rozhodlo. Otázka na Jozefa Chovanca. Váš prvý zápas na Slovane bol proti Sparte a tam v podstate až do Lafatovho gólu hral Slovan mimoriadne dobre z defenzívy. Mohla by byť toto cesta na Bern? Hráme síce doma, ale treba povedať, že asi favoritom za súčasnej situácie je Bern. Som rád teraz, že máme rešpekt pred súperom, ktorý je určite favoritom. Ten hral postup zo skupiny na rozdiel nás. My hráme o svoju vlastnú čest a čest Slovana Bratislava a samozrejme aj zmenenie určitého spôsobu tej histórie a tej tabulky. Že chceme hrať kvalitne a tak, aby to trvalo len 50 minút. Zápas so Spartou si myslím, že hodne ovlivnilo to prerušenie a to nám ublížilo v ten moment. Že dovolím si tvrdiť a tvrdil som to aj po zápase, že keby nedošlo k tomu, tak ten zápas by určite nedopadl takýmto rozdielom. A že sme mali väčšiu šancu aj v tom zápase byť úspešní. Jan Boys Bern sa javil v tom prvom domácom zápase ako veľmi mladé mužstvo, ale také v podstate s chuťou na lopte hrajúce a veľmi behavé. A či by mohlo proti takémuto týmu v podstate pomôcť nejaká taká tá povolená miera agresivity, že naozaj pristúpiť i ukázať im doma, že kto je tu pán? Tak obecne sa hrá dneska futbal, lebo ten trend toho futbalu je zvýšená agresivita, maximálna lokomočnosť, pohyblivosť, rýchlosť, práce s loptou. A to super ovládá, snaží sa praktikovať. Toto je cesta, ktorú by sme chceli ísť do budúcna. Takže vieme, akým smerom sa futbal dneska pohybuje a na to riešie treba mať aj kvalitných hráčov, ktorí sú schopní plniť tieto veci. Ten agresívny, rýchly futbal, tak my sa maximálne snažíme tomu z toho poskladať tak, aby tieto atributy mala aj naša hra. A vyžadujeme to od našich hráčov. Ja verím tomu, že zajtra by sme mohli zase urobiť další kročík k tomu zlepšené hre a treba sa aj tomuto spôsobu hry, ktorej veríme a môže priniesť treba úspech. Ak ešte môžem pokračovať, začal vám hrávať Robo Vítek po všetkých tých peripetiách, ktorým si prešiel. Či v podstate, nechcem sa spýtať, že rátate s ním od začiatku, ale či je dnes natoľko pripravený, že by mohol byť takým tým elementom, ktorý tento zápas výrazne dokáže ovplyvniť? Tak Robo je tým hráča, ktorý je schopný rozhodovať zápasy. On sa je tak krátka rekonvalescencia pre ňoho, tak my sme využili ten čas jeho návratu na rýchle zapracovanie do týmu a snahu, aby tomu mužstvu pomohol, ale sám ešte určite sa necíti v také komfortnej situácii a určite aj on by lepšie sa cítil, keby aj to mužstvo bolo v lepšej situácii, takže by tomu ešte viacej pomohol. Ale je to hráč, ktorý je schopný svými skúsenostmi rozhodovať zápasy. Ďakujem, pán Žuka. Pán tréner, viackrát sa tu hovorilo o tom hrozivom skóre v pohárovej Európe.
2014. Chcem sa spýtať, či v rámci motivácie na tento zápas nevypíšte nejakú špeciálnu odmenu, prémiu pre autora prvého gólu Slovana v tomto ročníku Európskej ligy. Tak to samotný strelený gól by bol veľkou odmenou pre toho hráča. Sú ešte ďalšie otázky, mladý Pančík? Môžem ešte naviazať. Viem, že ste tu dnes ako tréner Slovana, napriek tomu dovolím si otázku. V prípade, že Slovan by ustal v tomto zápase, môže pomôcť Sparte, s ktorou ste stále samozrejme srdcovo spätí. A či vás niekto kontaktoval zo známych, s kamarátov, a či by vás to potešilo aj z tohto hľadiska, keby sa to podarilo? Tak ja na Spartu nepremýšľam, nemám na ne zlé spomienky. Akurát kvôli tým dvom zápasom, že sme takto prohrali, ale ja sa maximálne sústredím na Slovan Bratislava a my máme svoje úlohy a svoje motivácie a čo sa týka Sparty, tak tam má svoje zápasy tiež. Tiež majú zajtra majú ťažký zápas Neapolu a ešte nemusí nič znamenáť ani to, že my porazíme Bern a oni budú mať jednoduchú cestu postupe. To tak v podstate, zkrátka to tak nie je. My musíme mysleť na seba a nie na druhých. Kristián, tréner a realizačný tým neuvažujú o nejakej premii. V kabine ste sa o tom nebavili? Že ak by teda konečne niekto dal gól, že by niečo možno získal, prípadne zaplatil? Tak neprebiežali sme takto na tým, ale ako teraz ste ma troška tak zaskočili, ale môžem niečo prihodiť, teda navrhnem to v kabine a niečo vymyslím teda, budem motivovať hráčov. Sú ešte ďalšie otázky na pánu? Pokiaľ nie, tak im ďakujem za odpovede a vám za otázky. Pripomínam ešte, že akreditácie, ak ste si ešte nevyzdvihli, tak máte dole u hostesiek. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia.